38. Očakávame ešte štartové číslo 58. Mário Zimoni poprosí na štart. Ešte raz teda vyhlasujem štartové číslo 58. Mário Peter Herz. Takže 56 a 57 sú nachystaní, to už otvárame kategóriu F3. Janko Matejka, to bude solo jazda, je prvý. Stanko Poživenec vie, kde jeho miesto už sa nám sem blíži, to je štartové číslo 42. A on... Takže rekord. Takže priatelia, toto už sú tuhé súboje, to už sú vyrovnané súboje, pretože jazdci jazdia každý v tej kategórii, do ktorej spadá. Idem ja, poď. Neľúbim ja behať. Nie. A mám takú kamošku, čo má trojky, ani ona neľúbi behať, lebo možno je to rozhodnúť aj niekam. Je radšej na aute. Takže priatelia, momentálne posledná dvojica vyráža na trať náš slovenský rekordár. Odchádza to veľmi pekne. To je jedna otúbená hodnička. Áno, to je presne ona. Krásne zvuky. Idíte na štart aj so Škodovkou, alebo po prípade váš tímový kolega s tou modrou. Turbom veľký, čo je to tam? Ziveka. Autičko ste mali možnosť vidieť aj v Power magazíne, myslím, bolo aj tam nafotené, aj rozpísané troška, i keď oni nemohli prezrať tie detailov, čo tam je. Lebo viete, to máte tak veľa motorov odpáliť, akým urobíte. No a toto je Wolfgang Koch, ktorý zahrieva svoj monopost, malú motokáru, alebo respektíve väčšiu ako štandardnú motokáru s 900-kovým motorom z motocykla. Táto malá kára sa nám dostala na Slovakia ringu na predošlom preteku do prvej osmičky alebo 8 najrýchlejších autov do tzv. Superfinále. Mátlovičovci dneska idú na trať prvýkrát, sa mi zdá. Idú